Čaute, toto video bude o Kongi. Squid Game hra. Pozerajte, toto je krúžok. Dvakrát máte krúžok. Sú to gumené kocky od môjho spolužiaka Filipa. Takéto? Tak. Idem si to skúsiť zahrať, idem si to rozložiť. To ríci. Jeden život. Yes. Týmto idem. Všetky. Idem zase druhé. Tak. Či budem hádzať? Napíšte do komentov. Ja si vyberám asi štvorček. Tak idem 2. To žič. Yes. Aj. Nedal. Idem znova. Pim, pim, pim. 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 Mám to. Teraz idem toto a ideme zase po 2. Dobre. Dal som, pozerajte. A ideme na to najťažšie. Musím dať 4 naraz. Idem modrou hádzať. A do ručí. Ale dal som to, držal som to. Toto. Dobre.